A ja som počul, že ste mali tigra. Áno. Mm. Posledne, keď som tu nebol. Hej, a Marian mal opicu. Opicu. No. A Maroš vlka. No nič. Darvina sa pýtala nejaká herečka ešte za oných čias, že to mi chcete povedať, že aj ja pochádzam z opice? On hovorí, áno, ale z veľmi peknej opice.